Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali práve spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a praviť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Oh.
s vámi. Pomodlíme sa. O všemohúci Bože, veľká je Tvoja láska a dobrota, že nás nenechávaš v opustenosti a neistote, ale obdarúvaš nás veľkonočným požehnaním. Prosíme, aby si upevnil našu vieru, aby sme žili oddania pokorne a prinášali ovocie nového života. Posilňuj nás v boji proti zlým žiadostiam, aby sme svoje pochybnosti aj pokušenia v sile dôvery v Teba prekonávali. Lebo si nás vytrhol z moci zlého, vykúpil si nás zo zahynutia a uisťuješ nás svojou prítomnosťou skrze Ježiša Krista, nášho Pána, požehnaného na veky vekov. Dnešnú svätú epištolu čítame z prvého listu apoštola Jána z 5. kapitoly. Pretože všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A víťazstvo, ktoré premohlo svet, je naša viera. Kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Syn Boží. To je ten, ktorý prišiel skrze vodu a krv, Ježiš Kristus. Nie len skrze vodu, ale skrze vodu a krv. Duch je, ktorý svedčí, pretože duch je pravda. Lebo traja sú, ktorí vydávajú svedectvo na nebi. Otec, Slovo a Duch Svätý. A títo traja jedno sú. Duch, voda a krv. A tí traja jedno sú. Ak prijímame ľudské svedectvo, Božie svedectvo je väčšie. Lebo Božie svedectvo je to, že svedčil o svojom synovi. Kto verí v Syna Božieho, má svedectvo v sebe. Kto neverí Bohu, urobil ho klamárom, pretože neuveril svedectvu, ktoré vydal Boh o svojom synovi. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Thank you.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 21. kapitole. Potom sa Ježíš zase zjavil učeníkom pri Tiberiátskom mori. A zjavil sa takto, boli tam pospolu Šimon, Peter a Tomáš prímenom Dvojča, Natanael z Kány Galilejskej, synovia Zebedeovi a dvaja iní z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby, hovoria mu, ideme aj my s tebou. A vybrali sa, vstúpili na loď, ale v tú noc nič nechytili. Až na úsvite stál Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Riekol im teda Ježiš, deti, či máte niečo zjesť? Odpovedali mu, nemáme. A on im riekol, spúste sieť napravo od lode a nájdete. Spustili teda a ani ju nevládali vyťahnuť pre množstvo rýb. Tu povedal Petrovi učeník, ktorého Ježiš miloval, to je Pán. Keď Šimon Peter počul, že je to Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý a hodil sa do mora. Ostatní učeníci prišli však na lodi, lebo neboli ďaleko od brehu, len asi na 200 lakťov a ťahali sieť s rýbami. Keď vystúpili na zem, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rýbu a chlieb. Ježiš im kázal, doneste z rýb, čo ste teraz chytili. Šimon Peter vstúpil na loď a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb. Bolo ich 153. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepretrhla. Ježiš im riekol, poďte a jedzte. A ani jeden z učeníkov sa ho neodvážil spýtať, kto si ty, lebo vedeli, že je to Pán. Ježiš prišiel za chlieb a dal im, podobne aj rybu. To sa Ježiš už tretí raz zjavil učeníkom potom, ako stal z mŕtvych. Z toho, že slova evanjelia vierou príjmame, vyznávajme teraz svoju vieru slovami apoštolského vierovyznania. Verím Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Poncím Pilátom, ukrižovaný umrel, a pokorný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie, a život večný. Amen. Thank you.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si, bratia a sestry, slovo Božie, ktoré máme napísané v Evanjeliu podľa Jána v 20. kapitole od 24. verša takto. Tu však Tomáš, jeden z 12, príjmením Dvojča, nebol s nimi, keď Ježiš prišiel. Povedali mu teda ostatní učeníci, videli sme Pána. Ale on im odpovedal, ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím si prst na miesto, kde tie klince boli, a ruku nevložím mu do boku, vôbec neuverím. Po 8 dňoch zase boli dnuká jeho učeníci, aj Tomáš bol s nimi. A prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, a postaviac sa do prostriedku riekol im, pokoj vám. Potom hovorí Tomášovi, daj sem prst a vidť moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Odpovedajúc mu, Tomáš povedal, Pán môj a Boh môj. A Ježiš mu riekol, pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. Amen. Milí bratia, drahé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, nachádzame sa v období po Veľkej noci, keď si pripomíname víťazstvo Božej moci nad smrťou a nad hrobom, ktoré nás prevádza životom ako veľké svedectvo o živom a milujúcom Bohu. Aj učeníci, aj Tomáš sa stretávajú so živým a vzkrieseným Pánom. Niekedy pri stretnutiach skrývame svoje nálady či poznanie. Sme presvedčení, že je to tak lepšie. Dnes si však pripomeňme, buďme úprimní. Zvlášť to platí v duchovnom živote. Aj učeník Tomáš sa viackrát prejavil priamo, úprimne, bez zakrývania niečoho. Spomeňme si iba, že mal odvahu priznať, že nepozná cestu, po ktorej má Ježiš kráčať. A vtedy mu Pán povedal tie známe slova, ja som cesta, ja som pravda a ja som život. Teraz Tomáš odmietol povedať, že rozumel tomu, čo mu nerozumel, že veril tomu, čo mu neveril. Takto vidíme stáť učeníka Tomáša, ktorý zmeškal prvé stretnutie so vzkrieseným. Ostatní učeníci už videli Pána. Teraz pozerá na neho s túžbou presvedčiť sa, či je to naozaj on. A hoci je Tomáš skeptický, stále bol učeníkom a Ježišovi verný. Tomáš ale neskrýva svoje otázky. Jeho túžba po živom Bohu je aktuálna, veď aj on poznal Ježiša. A teraz opäť po všetkých udalostiach a ranách potrebuje mať skúsenosť so živým Ježišom Kristom. Aj on hľadá vzkrieseného. Vystupuje teda z radu, aby sa s ním opäť stretol a srdcom potvrdzuje vieru v Pána. Tomáš svoje vyznanie myslí vážne, veď vieme, že po Ježišovom vstúpení pôsobí podľa tradície misíne v Indii a zvestuje svoju osobnú skúsenosť zo stretnutia s Pánom. Na mieste toľkej biedy pôsobí misíne. To si pripomeňme aj my,
máme byť svetlom a toto svetlo zo stretnutia s Kristom niesť tam, kde je tma, kde je bieda a mnoho duchovných ťažkostí. Ľudia tu žijú bez nádeje. Naše svedectvá, každé jedno je jedinečné, je iné a majú čo povedať do biedy, ducha i tela, sú aktuálne, nadčasové, zapadajú presne do našich životov. Tieto patria do rodiny, deťom, manželom, vnukom, priateľom a ďalším ľuďom. V našom evanjeliu nám zaznieva, ako sa Tomáš vracia do spoločenstva ostatných učeníkov a tam stretáva Ježiša. Áno, prichádzame oveľa, ak sa separujeme z kresťanského spoločenstva, z Kristovej cirkvi, z Božej rodiny. O tom by vedel rozprávať aj Tomáš. Veď keď Ježiš prichádza za učeníkmi prvýkrát, zostal v ústraní a s Ježišom sa nestretol. Vo svojom smútku máme aj my tendenciu sa separovať, utekať od ľudí, no v skutočnosti je to čas, kedy by sme mali vyhľadávať spoločenstvo Kristovho ľudu, Božej rodiny, pretože práve tam stretávame Ježiša Krista v Jeho slove a to nás kriesí, dvíha k životu, hovorí ku nám, posúva nás dopredu. Pán Ježiš kriesí aj to, čo nás v živote ťaží a nedovolí nám dýchať a nás pochováva. Veľkonočná zvesť nás kriesí a dovoluje ísť ďalej. Kristus žije, Boh sa stal víťazom nad hrobom, aj nad našim. Veď všetko, čo urobil, smieme si privlastniť. Urobil to pre nás. Slovo o vzkriesení patrí nám, aby sme ho počuli a vzali ho do života a tak prekonali vo svetle Kristovo vzkriesenia víťazstva nad smrťou, hriechom, mnohé ťažké veci, ktoré riešime, ktorými prechádzame a ktoré, ako neraz hovoríme, nás pochovávajú, pretože nie sme schopní prejsť nimi sami bez Božej pomoci. Mnohé nás zastavujú na ceste a hľadáme východiska. Na mnohých situáciách sme sa naučili, že bez Božej pomoci nie je možné nimi prejsť. Tomáš má otázky. A na tie sa nebojí opýtať vzkrieseného. Možno sa aj my neraz cítime byť Tomášom. Možno sme v situácii, keď potrebujeme s Pánom rozprávať a pýtať sa, pretože práve moja situácia je pre mňa nezrozumiteľná. Nerozumiem, čo sa deje v mojom živote. Podobných otázok máme mnoho, aj tie, Bože, kde si? Hľadám ťa. Ak máme otázky, položme ich do modlitieb. Buďme úprimní aj k sebe a k Bohu. Len tak môžeme mať osobnú skúsenosť viery. Pán neodmieta Tomáša v jeho potrebe vidieť ani nás. Chce, aby sme videli srdcom. Chce, aby sme sa posunuli od vidieť k veriť. Naše úprimné hľadanie nás privádza k nemu. Tento evanjeliový príbeh kladie dôraz na skutočnosť vzkriesenia. Nie je to zdanie ani výmysel. Pán sa naozaj s učeníkmi stretol po vzkriesení. Pán Ježiš ukázal učeníkom ruky a bok. Podobné gesto zopakoval pri Tomášovi. Evanjelista chce zdôrazniť, že nedošlo k zámene osôb. Pred učeníkmi nestojí nejaký dvojník s výzorom Ježiša Krista. Vzkriesenie je realitou.
Zahraďme sa do Božieho slova, do svedectva učeníkov, ktorí videli vzkrieseného a počuli jeho pokoj vám. Keď prišiel Ježiš, prišiel pokoj. Tento potrebujeme dnes počuť a z neho žiť. Potrebujeme žiť vo svetle Božej lásky, pravdy, spoločenstva, o ktoré sme v tejto dobe ukrátení. A čakáme na to, kedy sa otvoria brány kostolov a v nich aj naše srdcia pre vyznanie. Bože, koľkokrát som vošiel do chrámu a teba som nehľadal. Bože, premrhal som veľa príležitostí prísť za tebou. Ježiš Kristus vstal z mŕtvych, aby žil v našich srdciach, v našich vzťahoch a aby sme prežili veľký návrat k Bohu. O takýto vzťah môžeme prosiť všetci. Nežiť svoju formálnu vieru, ale živú, úprimnú, vyznávajúcu, chváliacu. Pán Ježiš vyzval Tomáša, aby sa dotkol jeho rán. Dotkol sa Tomáš Krista. Je dôležité, že sa Ježiš dotkol jeho srdca. Dôležité je vyznanie Pán môj a Boh môj. Je to jeho osobné vyznanie. Tomáš prežil Boží dotyk. Prežil to, čo môžeme aj my. To môj je dôležité pre každého z nás. Môj Pán, môj Boh. Boží syn vyviedol Tomáša z jeho vlastnej uzavretosti, ktorá je silnejšia než zatvorené dvere miestnosti. A čo nás oddeluje od Pána? Čo nás zavrelo? Čo zlomilo? Že sme prestali hľadať, čo nás zabrzdilo, aby sme ďalej hľadali Boha a prišli do spoločenstva cirkvi či cirkevného zboru. Pán Boh s tebou neskončil, má ťa rád. Učeníci sa zamkli, zatvorili dvere aj v našom príbehu to tak sledujeme. Zatvorené dvere aj v našom živote berú nádej. Možno je to starosť, možno je to bolesť, možno je to neistota. Chcem ťa dnes povzbudiť. Hľadajme Ježiša Krista aj v starosti. K tomu nás povzbudzujú udalosti a deje po vzkriesení, evanjelia aj učeník Tomáš. Vzkriesený už neumiera, smrť nad ním nepanuje, je živý, teda je po mojom a tvojom boku. Nikdy neprestávajme hľadať Pána. On dáva pokoj, ktorý hľadáme. Táto istota nás vedie modliť sa kedykoľvek k Ježišovi, hovoriť s ním. Dnes nás vzkriesený Pán pozýva, pozri moje rany. Nebuď neveriaci, ale veriaci. Podobne ako Tomáš, aj my v dnešný deň urobme dôležitý krok v duchovnom živote. Svoje osobné vyznanie viery. Pán môj a Boh môj. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, nevideli sme ťa svojimi očami, no predsa sme vďaka tvojmu svätému duchu uverili v teba a poznali, že ty máš slova večného života. Vyznávame dnes svoju vieru tými jednoduchými slovami Pán môj a Boh môj. A ďakujeme ti za to, že sa nám skrze tvoje vzkriesenie opäť dostalo nádeje večného života. Daj, aby sme sa z toho úprimne radovali, všetky pokušenia a skúšky znášali,
a tešili sa na to, že raz ťa tvárou v tvár uzrieme a večne s tebou prebývať budeme. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť so všetkými vami, ktorí nehynúcou láskou milujete nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Martin Rázus, modlitba. O Kriste, keď si zvládol smrť, neodchod od nás. S nami buď. Voď nás a v púti z lásky rať, na naše ľudské biedy hľaď. Buď s tými, čo ťa volajú a v Tvoju pomoc úfajú. Kde slúži nemoc, zhliadni, lieč a daj čuť verným Tvoju reč, čo dvíha z lôžka, uľaví, osladí život boľavý. Buď s tými, čo šli do sveta, kde nádej v Tebe opretá. Pomáhaj dietkám, rodičom, nedaj trieť biedy na ničom. A tých, čo v smútkoch hľadia k nám, poteš, o Pane, poteš sám. Uisti ich v svojej dobrote o novom, lepšom živote, kde zliadajú, až príde čas stratených svojich milých zas. A keď sa budí nový kvet, i strom sa počal pod ním skvieť, i tráva bujnie zelená, na poli úfnosť znovená. Ach, Spasiteľu, šťastia praj, a chlebu nášmu požehnaj. Jak v Emaus, tých raz z večera, sa zrak náš k Tebe upiera. O, ostaň s nami. S nami buď. Pamätaj na nás, na svoj ľud. A niekdy, až raz zmrkne sa, otvor nám svoje nebesá. Amen.
Večne požehnaný Pane náš Bože, nebeský Oče, vďaka Ti za to, že si vzkriesil svojho Syna, nášho Pána, skrze Neho vytrhol si nás z otroctva hriechu a smrti. Obdaroval si nás nádejou večnosti, istotou odpustenia hriechov a pokojom, ktorý prevyšuje každý rozum. Nabádaš nás a učíš chodiť v novote života a bojovať dobrý boj viery proti hriešným žiadostiam a slabostiam tela, proti pokušeniam, ktoré nás ohrozujú. Prosíme o silu Ducha Svätého, keď nás naša vlastná malovernosť ohrozuje, aby sme z milosti Tvojej nad zlom víťazili a raz aj korunu večnosti dosiahli pre česť oslávenia chválu na večné veky. V Pánu, dnešné služby Božie s Božím požehnaním sme ukončili. Srdečne vás pozývam na budúci týždeň na služby Božie do Horných Salí. Pokoj vám.